Raz. Haleluja, poďme, dajme slávu Bohu, ľudia Boží, amen. Haleluja. Všetka sláva a chvála patrí nášmu Pánovi Ježišovi Kristovi, kvôli nemu sme dneska na tomto mieste, bratia a sestry, je to tak? Haleluja. Tu nejde o nás, ale ide o Ježiša Krista. Sláva Bohu, pastorene, ďakujeme za pozvanie, vážime si to, osobne si to vážim, že môžem byť medzi Božími ľuďmi, že môžeme reprezentovať naozaj Ježiša Krista. Viete čo, keď René hovoril vpredu, keď začala konferencia o tom, že odkiaľ sú ľudia tu na tomto mieste, asi z 20 miest. A hneď som dostal v srdci jednu myšlienku, že Boh, a ja verím, že to je od Pána, že Boh dáva hlad medzi rómskou komunitou tu v Čechách. Že hlad po Božom slove, nie po fyzickom, ale po Božom duchovnom pokrme. Ďaká Bohu za to, čo Boh bude konať dopredu. Viete, bratia a sestry, naozaj Boh ešte neskončil s rómskou kultúrou alebo národom, s rómskym národom, lebo to je iba začiatok. Možno na Slovensku to začalo skôr, ale vidím, naozaj ja verím, vyznávam v mene Ježiš, že tu v Čechách uvidíme väčšie veci, ktoré Boh bude konať. Haleluja! Nech Boh žehná rómsky národ. Nech Boh žehná v Česku Rómov, aj na Slovensku, ale aj nerómov nech Boh žehná. Haleluja! Sláva Bohu! Takže dnešná konferencia, téma je o poslušnosti. Haleluja. Je to taká dosť, ako predo mnou kázal brat biskup, o tom naozaj je o tom, čo kázať. Možno aj nejaké skúsenosti, aj to, čo nás naučilo samotný život a všelijaké situácie v našom živote. Ale priznám sa, že keď som bol tínedžer, mladší, že nie stále som bol poslušný. Nebol som z tých najposlušnejších a vždy som aj poslúchal svojich rodičov. A možno aj niektorí z vás, alebo možno poviem takto, že všetci boli sme takí, že dá sa povedať neposlušní, ale kresťanstvo, vzťah s Bohom ma učí byť poslušný. To som si uvedomil naozaj, keď som sa pripravoval aj predtým, že naozaj odkedy som pri Pánovi, odkedy žijem vo vzťahu s Pánom, to kresťanstvo, ten vzťah ma učí byť poslušný v tých oblastiach, kde som bol predtým rebelom, kde som bol predtým neposlušným. A aj brat biskup spomínal na vojne a ja som bol takisto na vojne, iba rok, nebol som 2 roky a viete, tam bola taká situácia, že ty si sa musel prispôsobiť k svojim rovesníkom, k tým vojakom, že musel si byť s nimi, robiť to, čo oni robili, piť a robiť nejaké hlúposti, rozprávať vulgárne a to som sa naučil na vojne. To bolo asi v roku 95 a keď som prišiel domov, tak takto som rozprával, takto som hľadel na všetko a to som aj robil tie veci, ktoré som sa naučil aj na vojne a zároveň aj počas tínedžerského života. Lenže keď sa mi Boh dal spoznať, Boh začal meniť môj charakter. Boh začal konať niečo nové a nebolo to, že ľahké, priznám sa, ale naozaj, ak miluješ Pána, dá sa to. Boh mení naše životy. Takže Boh ma začal meniť skrze vzťah, ktorý som mal s ním a mám a stále ma ešte mení. Priznám sa, bratia a sestry, ja už ešte nie som dokonalý. Stále Boh pracuje na mne, stále sa musím učiť poslušnosti, ale chcem to robiť. Viete prečo? Lebo milujem Ježiša Krista. Milujem Ježiša Krista. A Božie slovo hovorí Ján 14:15. Ak ma milujete, zachovajte moje prikázanie. Ak ma milujete. Čiže uvedomil som si, že poslušnosť vychádza z lásky.
Poslušnosť vychádza z lásky. Nie zo strachu, nie z donútenia, ale z lásky. Povedz so mnou, z lásky. Halelujá. Brata, sestra, keby si chcel byť poslušný Bohu zo strachu, nevydržal by si dlho. Ale z lásky sa dá vydržať. Halelujá. Mnoho manželstiev stroskotá kvôli čomu? Lebo nie je založené na láske. Chápete? My neslúžime Bohu, neposlúchame Boha, preto lebo máme strach od Neho. Aj keď samozrejme, že máme bázeň, rešpekt pred ním, ale neposlúchame, neslúžime Mu preto, lebo sa strachujeme, ale preto, že Ho milujeme. A to je najväčšia sila. Všetko, čo robíme, lebo Ho milujeme. Halelujá. Ako René spomínal, že slúžim, nielen ja, ale aj bratia, všetci slúžime chudobným ľuďom na východe Slovenska, v osadách a naozaj, keby sme nemali lásku, nedokázali by sme to. Ale Boh nám dáva naozaj tú silu, tú poslušnosť, lebo vieme, čo potrebuje náš národ. Ja verím jednej veci, že z každého národa, z každej rasy Boh si povoláva služobníkov, aby slúžili svojim národom. A preto ďakujem Bohu aj za pastora Reného a za jeho tím, aj za iných pastorov, ktorí slúžite tu v Česku. Boh miluje každého jedného. Pán Ježiš Kristus, Syn Boží, keď zomieral na kríži, on zomieral za všetkých. On myslel práve aj na tebe. Na teba, na každého jedného myslel, keď zomieral, keď trpel. Chápete? Takže my sme vzácni v Božích očiach. Ty si vzácny v Božích očiach. Boh ťa miluje. A preto slúž Bohu. Buď poslušný Bohu z lásky. Bože, čo ti robí radosť? A Bohu robí radosť to, že ty si poslušný jeho slovu. A že ho poslúchaš. Keď sme nepoznali Pána, poznali sme ho len ako nejakú smutnú postavu na obraze, ako smutnú postavu nejakej zo sádry sochu a jednoducho mali sme ho len tu v mysli a nevedeli sme, čo od nás žiada, alebo čo od nás chce a brali sme to ako obyčajné náboženstvo a vtedy jednoducho my sme nevedeli dôverovať Bohu, lebo jednoducho my sme ho nepoznali. Takže druhá vec, poslušnosť vychádza aj z dôvery v Boha, že veríš v Neho. Takže pretože dôverujeme Bohu, veríme v Neho, preto aj poslúchame. Bratia, sestry, naozaj všetko, čo robíme, koľkokrát som si položil otázku. Viete, ja nie som ten typ, aby som sa nejak predvádzal, že som superman, majster sveta. Som obyčajný služobník Boží, závislý na Božej milosti a chcem takýmto postojom ísť ďalej, pokračovať. Sú mnohí odo mňa lepšie obdarovaní, ale s tým, čo mi Boh dal, chcem slúžiť v pokore a poslušnosti. To je môj taký pohľad na môj život, ale ja viem, že naozaj, že keď Bohu budem slúžiť v pokore, keď budem Bohu slúžiť, dôverovať vo všetkom, čo hovorí vo svojom slove, ja viem, že Boh je odplatiteľom. Takže poslušnosť vychádza z viery, z dôvery. Mnoho rodín sme videli, naozaj ja vidíme aj my, pastori, služobníci, ktorí slúžime pri našich hrómoch, osadách chudobných, vidíme, aké Boh zázraky učinil. Vidíme, ako naozaj rodiny, ktorí boli zdevastované, kde bol chaos a žiadna poslušnosť, že teraz naozaj Boh zmenil tie rodiny. Že deti, ktorí začali už od 12, od 11 rokov fajčiť, piť alkohol, že teraz jednoducho už zmenili svoj postoj. Koľkokrát som počul tínedžerov, že sa im vysmievajú, pretože oni nerobia to, čo oni robia. Vieš, keď chceš byť poslušný Bohu, budú sa ti vysmievať, lebo to nie je moderné v tomto svete. Nie je to moderné. Áno.
Počul som niektorých žiakov, že oni sa im vyhýbajú, nechcú sa s nimi kamarátiť, len kvôli tomu, že oni sú veriaci, že nechcú robiť tie hlúposti, nechcú ísť fajčiť cigarety, čo ja viem, fetovať alebo piť alkohol a už nechcú sa s nimi kamarátiť, berú ich ako nejakých iných. A to je dobré. To je dobré, keď ťa berú ako iného, lebo my nepatríme tomuto svetu, ale patríme Bohu. Takže naozaj žijeme ako jedno svetlo, buďme ako soľ pre tých, ktorí nepoznajú Pána. Buďme poslušní Božiemu slovu. Mám jeden príbeh, ktorý môžeme prečítať spolu. Lukáš 5. kapitola od 1. veršu do 11. Takže Lukáš 5. Od 1. veršu. A je to známy príbeh o Petrovi, apoštolovi. A stalo sa, keď sa zástup na neho valil a počúval slovo Božie, on stal vedľa Genezareckého jazera a videl dve lode, ktoré stáli na kraji jazera, z ktorých rybári boli zišli a prali siete, že vstúpil do jednej z tých lodí, ktorá bola Šimonova, a poprosil ho, že by odtiahol trochu od zeme. A sadnúci učil zástupy z lode. A keď prestal hovoriť, povedal Šimonovi: zatiahni na hlbinu a spúšti svoje siete na lov. A Šimon odpovedal a riekol mu: Pane, celú noc sme pracovali a nechytili sme ničoho, ale na tvoje slovo spustím sieť. A keď to urobili, zahrnuli veľké množstvo rýb, takže sa strhala ich sieť. A zakývali na súdruhov, ktorí boli na tej druhej lodi, aby prišli a pomohli im, a prišli a naplnili obe lode, takže sa norili. Keď to videl Šimon Peter, padol k nohám Ježišovým a povedal: odídi odo mňa, Pane, lebo som hriešný človek. Lebo ho objala hroza a všetkých, ktorí boli s ním nad lovom rýb, ktoré boli ulovili. Takže tento príbeh známy, určite si už čítal tento príbeh, a vidíme, že rybári v tej dobe, v tom jazere, ktoré sa volá Tiberiadské more alebo Genezarecké jazero, tak v tej dobe tí rybári lovili len v noci. Celú noc sme lovili, hovorí Peter, Šimon, hovorí Ježišovi. A prečo? Viete, lebo v tej lokalite, ako je to jazero na Blízkom východe, cez deň je veľmi teplo a tie ryby sa ponárajú veľmi hlboko, lebo nemôžu byť cez deň, lebo je veľká horúčava, a preto cez noc tie ryby lepšie plavajú a sú na plytkej vode. A zároveň aj druhá vec, že oni v noci kvôli tomu hádzajú siete, tí rybári to robili predtým, ale aj teraz robia, lebo cez deň tie ryby vidia tie siete a vyhýbajú sa tým sieťam, ale v noci nevidia tie siete. Čiže Peter a ostatní rybári, oni lovili v noci a celú noc lovili a nič nechytili. Čiže Peter bol skúsený rybár a Ježiš kázal evanjelium na brehu mora a tam Peter počúval to slovo, ktoré kázal. A on, keď dokázal, Ježiš ide k Petrovi a hovorí mu: poď, zatiahni do hlbiny a hoď siete. Ale Petrovi to nedávalo logiku, chápete? Lebo vedel, ako to funguje všetko. On bol rybár. Ale Peter hovorí: aj keď mi to nedáva logiku v sebe, ale na tvoje slovo poslúchnem to, čo hovoríš. Chápete? Takže vidíme ten skutok, vidíme, čo urobil Peter. Peter
išiel s Ježišom, aj keď tomu to nedávalo logiku, aj keď to bolo nemožné, lebo cez deň sa ryby ukrývajú v hĺbke, niekde v strede a není ľahko chytiť tie ryby, ale on uveril Ježišovým slovám. On neuveril svojej logike, svojmu presvedčeniu, ale on uveril Ježišovým slovám. A o to ide aj teraz. Bratia a sestry, Boh chce, aby sme svoju logiku, svoje presvedčenie nechali niekde vzadu, aby sme sa spoliehali na jeho slovo a skrze jeho slovo žili. Môžeš na to povedať amen? Halelujá. Prišiel zázrak. Keď hodil sieť, Peter, Biblia hovorí, že toľko rýb chytili, že musel zavolať aj druhú loďku. Poďte, lebo už sa nezmestí. Čo hovorí Peter? Pane, odíď odo mňa, lebo som hriešný. Tam Peter naozaj spoznal, že kto je Ježiš Kristus. Uveril v Neho a Ježiš mu hovorí, ty budeš teraz loviť ľudí. Ktorí z vás chcete loviť ľudí? Halelujá! Takže nech Boh dá, aby medzi rómskym národom povstali rybári, ktorí budú loviť, ktorí zatiahnu, ktorí hodia siete. K tomu nás Boh volá. Brata, sestra, ty nemusíš byť kázateľ, pastor, stať predu, aby si kázal, lebo povieš, iba pastori môžu kázať. Nie, ty môžeš kázať všade, kde ideš. V električke, vo vlaku, v autobuse, všade, na zastávke, všade môžeš kázať, v škole, v práci. Všade. To je naša povinnosť. Ty sa nemusíš pýtať Boha, Bože, môžem kázať evanjelium? Môžeš. Svedč o tom, čo Boh urobil v tvojom srdci. To je tvoja povinnosť. Chápete? Takže buďme poslušní Božiemu slovu. Verme Božiemu slovu viac ako nášmu rozumu. Povedz na to amen. Halelúja. Verme viac Božiemu slovu. Peter viac veril jeho slovu a uvidel zázrak. Čiže poslušnosť predchádza zázrak v tvojom živote. Možno lekár ti povedal, nedá sa nič urobiť. Je to zlé, my už sme bezmocní, ale Boh má posledné slovo. Boh má posledné slovo. Tam, kde už končí ľudská moc, rozum, tam Boh začína. Bratia a sestry, my nechodíme videním. My chodíme vierou. To znamená vierou na Božie slovo. Opierame sa o Božie slovo, spoliehame sa na to a žijeme skrze Božie slovo. Nie to, čo môj rozum hovorí, nie to, čo hovorí ten, ale čo hovoríš ty, Bože, to budem robiť. Z toho vychádza poslušnosť. Čiže žijeme z poslušnosti na Božie slovo, ako Peter, ktorý naozaj urobil skutok poslušnosti a videl zázrak vo svojom živote. Halelujá. Takže, ktorí z vás ste tu veriaci? Možno taká hlúpa otázka? Všetci. OK, sláva Bohu. A spýtam sa inú otázku. Všetci stále poslúchame? Nie, ani ja. Stane sa, že niekedy som neposlušný. Úprimne poviem. Že niekedy nám Boh niečo povie a ty to sa odvratíš tomu, alebo urobí sa hluchým. Nestále sme poslušní. Nestále. Ale v čom by sme mali byť poslušní? Niekedy sme neposlušní v odpustení. Každý z nás pozná, čo hovorí Božie slovo. Každý z nás číta Božie slovo a Božie slovo nás vyzýva, sám Ježiš, že aby sme odpúšťali tým, ktorí sa proti nám previnili. Je to tak? Lenže stane sa, že ti niekto povie v zbore niečo a ty sa nahneváš a držíš si tú nenávisť, tú zlobu v srdci. Lenže Božie slovo hovorí ti, odpúšťaj. Koľkokrát, Páne, mám odpustiť? 7-krát. Ježiš mu hovorí, nie 7-krát, ale 77-krát, čo znamená vždy. Čo znamená vždy? Tu sme cirkev.
Wow. Vždy. Lenže tvoja pýcha, brata, sestra, alebo inak povedané, naša pýcha niekedy nám bráni v tom, aby sme odpustili. Áno. Niekedy sme neposlušní v tom, že nechceme odpustiť niekomu, možno obyčajnú maličkosť. A pritom Božie slovo hovorí samotný Pán, aby sme odpúšťali. Áno. Čiže vidíme, že naozaj máme čo robiť so sebou. Ako hovorí Božie slovo, pracujte na svojom spasení. Buďte podobní Kristovi. Keď sa zamyslíme nad tým, čo naozaj s Ježišom robili v tej dobe, ako s ním zaobchádzali, a Ježiš hovorí, Otče, odpusť im, lebo nevedia, čo robia. Odpusť im, lebo nevedia, čo robia. On sa modlil ešte za nich. A oni ho týrali, bili. Oni s ním zaobchádzali ako s tým najväčším zločincom. A Ježiš hovorí, odpusť im, lebo nevedia, čo robia. Wow. A možno si povieš, ale on bol Boží syn. A ty si kto? Aj my sme Boží deti. Aj my sme Boží deti. Halelujá. Boh chce, aby sme mali Kristov charakter. Ktorý z vás tomu veríte? My potrebujeme mať Kristov charakter. Možno si v minulosti, keď si nepoznal Pána, možno si bol agresívny, vulgárny, možno si bol sprostý človek, ubližoval si, ale si prišiel ku Kristovi a Boh od teba očakáva, aby si menil svoj charakter. A ja som bol, aký som bol. Aj ty si bol. Nedovolili sme si, aby nám niekto niečo povedal? Už. Koniec. Je to tak. Ale prišli sme k Pánovi naozaj a sme začali plakať. Bože, už nechcem takto žiť. Už nechcem takto zmýšľať, hľadeť, konať. Meníme sa, beníme sa. Lenže tá dobrá správa je, že vieme, čo Boh od nás požaduje. Máme byť soľom, svetlom. Ak nebudeš mať premenený charakter, ty nebudeš žiadnym svetlom ani soľom. Takže, bratia, sestry, buďme tí, ktorí sa učíme. Ak máš vzťah s Pánom, stále Boh ťa bude učiť. Ako som už hovoril na začiatku, že stále Boh ma učí poslušnosti. Áno, my potrebujeme sa meniť. Pán Ježiš Kristus sa nepotrebuje meniť, ale ty a ja, áno. Môžeš na to povedať amen? Halelujá. My sa potrebujeme meniť. Takže nebuď neposlušný v odpustení. Čiže, ako hovorí Božie slovo Efeským 4:32, buďte k sebe navzájom láskaví, milosrdní. Odpúšťajte si navzájom, ako aj Boh v Kristovi odpustil vám. Halelujá, vzácny, nádherný verš. Niekedy sme neposlušní v dávaní. V dávaní. Povedz so mnou dávanie. Vieš o tom, že ak si kresťan, ty máš premeniť svoj pohľad zo seba na druhého? Lebo doteraz ľudia stále čakali len brať a chcú len brať. Romanes mange. Lenže Boh mení náš pohľad, náš postoj. My chceme dávať. Povedz so mnou dávať. To je tvoja identita. Ako Pán Ježiš Kristus prišiel na túto zem, Syn Boží, on nechcel, aby jemu slúžil, ale on slúžil druhým. Čiže on dával. Čo dával? Bratia, sestry, čo on dával? Syn Boží. On dával lásku, odpustenie. Amen. On dával aj jedlo chudobným. On dával aj jedlo chudobným. Takže niektorí veriaci sú neposlušní v dávaní. Buďme poslušní v dávaní. Áno, my sme nádoba, my sme nástroj Boží. Tu na tejto zemi, v tomto svete, Boh koná skrze svoje nástroje. Ty nečakaj, že svet okolo teba sa zmení. Ty prinášaš zmenu v okolí, tam, kde bývaš a všade. Ty prinášaš zmenu. To je tvoja povinnosť. Chápete? My prinášame zmenu. Takže máš nejakú zodpovednosť. Ty a ja.
My máme zodpovednosť za náš národ, za okolie, kde bývame, aby sme boli svetlom a soľou. Buď poslušný Božiemu slovu a ber si vážne kresťanstvo, alebo to, že si spasený. Môžeme na to povedať amen? Halelujá, naozaj. Viete, prišla mi myšlienka dneska, že aká je najväčšia hodnota kresťanstva, alebo čo Boh považuje za najväčšiu hodnotu v našich kresťanských životoch. Vieš čo, môžeš vedieť lietať, môžeš konať zázraky, ale ak tvoj život nebude jedna ukážka, posvetenie, ak nebude v tvojom živote, nemá hodnotu. Neviem, či rozumiete všetci, čo to znamená posvetenie, ale ak nežiješ vo vzťahu s Pánom a nežiješ skrze vzťah, nemá hodnotu. Takže, bratia, sestry, kresťanstvo, v poslednej dobe stále si to pripomínam a stále aj vyučujem našich, že bez posvetenia nikto neuvidí Pána. Bez posvetenia nikto neuvidí Pána. Takže to má najväčšiu hodnotu v Božích očiach. Lebo viete, niekedy naši Romovia sú dosť takí emotívni a veľmi radi kladajú svoju vieru na emocionálne zažitky, lenže áno, my sme taký národ, lenže čo je treba nášmu národu? Aby posvedzovali svoje životy, aby žili oddelení od hriechu. To je to, čo Bohu sa páči. Môžeš na to povedať amen? To je sila, v tom je moc. V tom je moc. Toto má hodnotu. Toto má hodnotu v Božích očiach. My prinášame zmenu v okolí, kde bývame, všade okolo nás, lebo my sme boli Bohom povolaní. Halelujá. Takže zmeň svoj pohľad a buď poslušný v dávaní. To, čo patrí Bohu, daj Bohu a to, čo patrí cisárovi, daj cisárovi. Buď poslušný v dávaní. V desiatkách rozdávaj lásku. Keď pôjdeš na návštevu, neprinášaj tam nepokoj, zlú atmosféru, ale prinášaj tam pokoj, lásku. To je to, čo máme dávať. Takže v tom buďme poslušní a premeňme svoj pohľad, svoje myslenie zo seba na druhého. Halelujá. Áno, lebo telesný človek, svetský človek je tak nastavený, že aby stále bral. Ale duchovný, dieťa Božie musí premeniť. Povedz so mnou, premeniť svoj pohľad zo seba na druhého. Tak buďme poslušní v dávaní. Halelujá, tak ako Peter a Jan išli na modlitevnú a povedali, strebra a zlata nemám, ale čo máme, to ti dáme. Možno mali nejaké peniaze, ale oni vedeli, čo mu najlepšie pomôže. Aby bol zdravý a začal pracovať a starať sa o seba. OK. Ešte vydržte so mnou, bratia, sestry. Niektoré body, pár bodov. Za ďalšie, na čo chcem poukázať, je neposlušnosť v povolaní. Poď za mnou a urobím z teba rybára ľudí. Viete o tom, že nikto z nás nie je tu náhodou, nechodí do zboru náhodou, ale Boh s každým jedným má plán. Každý jeden človek je potrebný v tele Kristovom. Každý jeden. Lenže niektorí sa boja toho. Alebo nechcú sa tak odostať naplno niektorí veriaci v zbore. To nehovorím o vás, ale aj v našom zbore to je a možno aj v každom jednom zbore. A to sa nazýva neposlušnosť v povolaní. Neposlušnosť v povolaní. Takže nedovoľme, aby tento svet nás zaneprázdnil. Lebo tento svet naozaj má jeden cieľ, aby ťa zaneprázdnil, aby si nebol užitočný pre kráľovstvo Božie, pre tento svet. Lenže musíme si uvedomiť, že naozaj sme povolaní Bohom a
nebyť a byť neposlušný, keď napríklad v zbore, že nechceš žiadnu mať nejakú úlohu, nejakú službu, to znamená, že stále v tvojom srdci je niečo iné. Že ešte nie si na 100% odozdaný Bohu. Takže nebuď neposlušný v službe, nebuď neposlušný v povolaní, lebo Boh má s každým jeden plán a každý jeden naozaj je potrebný pre to, aby telo Kristovo rástlo. Môžeš na to povedať amen? Halelujá. Za ďalšie. Neposlušnosť v čistote. Nie každý chce počuť o tom, že žij čistý život. Čistý život. A hovorí Biblia 1. Petrova 1.16. Buďte svätí, ako ja som svätý. Buďte svätí, ako ja som svätý. Niektorí veriaci majú tajné hriechy a pritom hovoria, že milujú Boha. Pritom hovoria, že oni tolerujú tajné hriechy a myslia si, že Boh pred tým zatvára oči. Romale, Boh všetko vie, všetko pozná. A preto nebuďme neposlušní v čistote. Ako som spomínal už predtým, že iba tí uvidia Boha, ktoré sú čistého srdca. Ktoré sú čistého srdca. Nežijme v tajných hriechoch, ale buďme úprimní veriaci, ktorí činíme naozaj pokánie. A očistujeme sa, pracujeme na sebe, zapierame sa, modlíme sa a to je najlepšie, čo môžeš urobiť ako kresťan. Halelujá. Každý z nás už pozná príbeh o Noachovi, o potope. A tá doba bola veľmi zlá, píše Biblia. V tej dobe ľudia naozaj žili veľmi, veľmi zlé. A o Noachovi hovorí Biblia, 1. Mojžišova 6. kapitola 8-9 verš, že on bol muž bezúhonný, spravodlivý vo svojich pokoleniach, Noé chodil s Bohom. Nie je to ľahké, bratia, sestry. Naozaj, keď pastor René mi rozprával, čo sa tu deje v Dečine, že naozaj ako temnota akú silu má, naozaj je to pre nás výzva, že aby sme viacej posvedzovali naše životy, aby sme viacej sa odozdali, lebo ako hovorí Biblia, že roľa je veľká, ale robotníkov je málo. Aby sme naozaj brali vážne svoje kresťanstvo, lebo najstrašnejšia vec je to, že ak človek zomrie bez toho, že nie je zmierený s Bohom. To je najstrašnejšia vec. A veľa našich Rómov nie sú ešte zmierení s Bohom. Takže, bratia, sestry, žijeme v skazenej spoločnosti. Biblia o tom hovorí, ja vám chcem prečítať, ešte vydržte pár minút so mnou, 2. Timotova 3. kapitola od 1. do 5. veršu. Bolo by dobre, keby ste pustili, lebo naozaj to je sila, čo tu píše o tom, že ale to vec, že v posledných dňoch nastanú nebezpečné časy. Lebo to budú ľudia, ktorí budú milovať seba, milovať peniaze, chlúbiví, pyšní, rúhaví, rodičom neposlušní, nevďační, bohaprázdni, bez lásky, nezmierliví, pomluvlační, nezdržaliví, divokí, nemilujúci dobrého, zrádni, náhli, nadutí, viacej milujúci rozkoše ako milujúci Boha, ktorí majú tvárnosť pobožnosti, ktorí však jej moc zaprelé, tých sa stráň. Počúvaj, Biblia hovorí, že viacej milujúci rozkoše ako milujúci Boha. Hovorí vám to niečo? Poznáte to? Žijeme naozaj v takejto dobe? Že ľudia viacej milujú rozkoše tohoto sveta, ako prísť a chváliť Boha a dávať Bohu vďaku? Naozaj, žijeme v takejto dobe. Žijeme v takejto dobe. A to sú tie posledné časy a Noé žil v tých takýchto časoch takisto, až prišla potopa. Lenže o Noéovi hovorí Biblia, že to bol muž spravodlivý. Takže nikto z nás
nemôžeme hovoriť, že nedá sa žiť v tejto skazenej spoločnosti svätý život. Dá sa. Dá sa. Povedz so mnou, dá sa. Halelúja. Lebo niektorí hovoria, ale to je veľmi ťažko. Všetci idú dole s prúdom. Rieka ide ako? Z hora dole. Dole prúdom. Veriaci kresťania musíme ísť proti prúdu. Aj keď to je ťažko, už ktorí z vás ste chodili proti prúdu? Ťažké, nie? Je to tie kroky dávať. Lebo voda ťa tlačí dole. Lenže ale dá sa. Dá sa. Dá sa chodiť proti prúdu. Aj tu v kresťanstve žiť s Bohom. Tak ako Noé bol spravodlivý muž. Bol naozaj ten, ktorý miloval Boha a nepripodobňoval sa tomuto. V tej dobe týmto ľuďom, ale bolo to veľmi zlé v tej dobe. Keď Noé chodil po tejto zemi, žil. Veľmi zlé to bolo. Lenže čo sa stalo? Prišla potopa a všetci zahynuli. Okrem tých, ktorí boli v korábe. V arche. Takže dá sa, bratia a sestry, žiť s Pánom v poslušnosti, žiť svätý život. Žijeme v skazenej spoločnosti, ako som čítal tieto verše, že posledný čas budú ľudia, ktorí budú neposlušní, milujúci vracej rozkoše. Poznáme to. Možno aj my, ja úprimne poviem, že aj moje dcéra, ktorá má 9 rokov, nestále ma poslúcha. A niekedy sme z toho, ja osobne s manželkou sme niekedy z toho smutní. Áno. Lebo taká doba, že tie deti zoberú mobil a veľa času trávia v tom mobile. A my vieme, že je to zlé, ale nie je to, jednoducho, modlíme sa, aby nám Boh dal silu a múdrosť. Naozaj. My musíme naše deti celkom inak vychovávať, ako táto doba, ten duch doby, tejto dobe, ktorý žijeme, vedie týchto ľudí. Prečo? Lebo keď to dieťa bude celý deň v mobile, on ani nevníma ťa. On ani nemá čas, kedy jesť. Nebude ťa poslúchať, lebo ako keby ten mobil, Facebook, alebo TikTok, alebo čo ja viem, YouTube ho formovalo, jeho charakter, všetko. Žijeme naozaj v takom čase, že tie deti už chcú byť samostatní, už sami rozhodovať a nechcú poslúchať. A to je tá doba, v ktorej žijeme, že rebelstvo. Áno, pýcha hovorí, ty nemáš pravdu. A to je jedno, aj Boh. Bože, ty nemáš pravdu. To, čo ja hovorím, čo ja viem, to je pravda. Čiže tam, kde je pýcha, tam je aj neposlušnosť. Pýcha nikdy sa neskloní pred Bohom a nebude súhlasiť s Božími vecami. Chápete, bratia a sestry? Takže žijeme v dobe a my ako veriaci rodičia máme obrovskú zodpovednosť, aby sme naše rodiny viedli v poslušnosti. Aj keď niekedy to bude bolieť, lebo viete, budú ti nadávať, budú hovoriť o tebe, že ty si zvláštny, alebo nejak inak hovoriť na tebe, ale to je jedno, Boh vie. Ty vieš, že Boh ako zmýšľa o tebe. Chápete? Takže majme charakter Kristov. A Pán Ježiš Kristus nakoniec, chcem povedať, že on bol poslušný až na smrť. Až na kríž. Chápete? A čo sa stalo potom? Biblia hovorí to, že on bol poslušný, Pán Ježiš Kristus, až na kríž. Potom ho Boh povýšil a dal mu z ľúbosti meno, ktoré je nad každé meno. Aby sa v mene Ježiš sklonilo každé koleno bytostí, ponebeských, pozemských i podzemských. Halelúja, poďme, postavme sa, bratia a sestry, pozdvihnime svoje ruky k nebu. Halelúja, pozdvihni svoje ruky, nehanbi sa od suseda, že ťa uvidí, že si zdvihol svoje ruky. Zatvor svoje oči, halelúja, modli sa k Pánovi a vyznaj Bohu a hovor s Bohom. Povedz Bohu naozaj, že čo chce zmeniť na sebe, na svojej rodine, na svojich deťoch, že na čom chceš pracovať. Pros Boha
o sílu, pros Boha o milosť. Otče nebeský, my ti ďakujeme, že ty si Boh, ktorý sa volá milosrdný a že ty, Bože, máš s nami dobré úmysly, dobré plány. Bože, modlím sa za rómsky národ. Modlím sa, Bože, za každého jedného, ktorý je dneska na tomto mieste. Za každú jednu rodinu. Bože, nech budú svetlom, nech budú soľou tam, kde sú, kde žijú. Bože, použij si nás na to, aby svet, ktorý je v temnote, spoznal teba, Ježiš ako živého Boha. Ďakujeme ti, Bože, že ty nás miluješ a nikdy nás neopustíš. Kladiem meno Ježiš na vaše životy. Božiu moc, Božiu silu, mocnom mene Pána Ježiša Krista. A cirkev povie... Sláva Bohu. Chtěl bych poděkovat Daliborovi. Vnímám to, že mu Bůh dal dneska ten boží skalpel a tak